Pamätné medaily pre hokejový šampionát boli vyrobené v Kremnici. Vážia okolo 220 gramov a ich priemer je 70 mm. Jednotlivé medaily sa od seba hmotnosťou nepatrne odlišujú, nakoľko boli vyrobené technológiou s veľkým podielom ručného opracovania. Viac nám už prezradil Jaroslav Setnický z Kremnickej mincovne. Oni sú potom dopilované ručne, je to vlastne až na úrovni zlatníckej práce. Ten otvor je síce vyperforovaný, keď to tak môžem povedať, strojom, ale on je potom veľmi surový a treba to dopilovať a hlavne ten upínací prvok, ktorý je, nie je to žiadne úško, ako ste mali možnosť vidieť, ktoré by vystupovalo von z obrysu, ale je to zahlbenina. A potom už to samotné upnutie tej stuhy cez kolík, ktorý je v tej vyhlbenine, je v podstate ručná robota. Tam sa takisto dopiluje, aby tie okraje neboli ostré. Takže keby ste vážili, tak ani jedna nebude rovnaká ako druhá. Ich výsnežným znakom, ja by som povedal, že na prvý pohľad udrie do očí v podstate ľadová plocha, lebo na tej medaile sú vrypy, ktoré zanechávajú korčule na ľadovej ploche. Má netradičný tvar, nie ten kruh je úplne tradičný, ale tým, že je vyperforovaná až do okraju v podstate z dvoch strán a vyskúšali sme tam úplne nový prvok, ktorý sme prvýkrát použili na tejto medaile, upnutie tej stuhy, tak toto sú tie odlišnosti, ktoré ho odlišujú od bežných komerčných medailí. Stuha medailí Slovenská trikolóra je tiež špeciálne utkaná len pre tento účel. Samotné práce na medailách začali v závere januára tohto roka. Najdlhšia fáza je v podstate príprava vzoriek, kedy musíme nájsť spoločnú reč s autorom a pripraviť mu také vzorky, ktoré mu vyhovujú. Tá fáza trvala zhruba mesiac, samozrejme schvaľuje to takisto aj zákazník a potom samotná výroba, keby som to úplne celé od začiatku až po koniec, tak zhruba tie 3 mesiace. V podstate robíme 100, 1000 medailí do roka, to sú rutinné v podstate výroby, obehové mince aj pre zahraničie a toto je to, čo vám robí dobre meno v podstate doma aj v zahraničí, to svetový šampionát, v podstate prvýkrát v histórii samostatnej Slovenskej republiky a to, že sme tej medaile robili pre takú príležitosť, v podstate to je naše dobré meno goodwill, ktorý ide aj do sveta.